Tento byt skrátka nejde nekúpiť. Prechádzam sa po 30-metrovej terase, ktorá sa ťahne pozdĺž celého bytu a vo vnútri čaká 81 m2 a 3 izby. Toto je snad najúspešnejší projekt finančnej skupiny Penta v Košiciach. Nachádzame sa na novej terase a Košičania toto skrátka milujú. A je na to hneď niekoľko dôvodov. Odtiaľ to je všade blízko a novostavba je skutočne podarená. Tento spoločný prepojený priestor, obývačka spoločne s kuchyňou, je veľmi fresh a to vďaka klimatizácii. Práve tu sa budú odohrávať všetky vaše rodinné stretnutia. Krásna útulná spálňa, samozrejme s východom na terasu. No a veľkým bonusom je tento walk-in šatník. No povedali by ste to? Teraz si sa dá samozrejme vojsť aj do tejto izby. A či už to bude detská, hostovská izba alebo vaša pracovňa, je na vás. Samozrejmosťou je aj kúpeľňa, ktoré nájdete množstvo dizajnerských prvkov. K bytu vás veľmi pohodlne privezú dokonca 2 výťahy. K bytu prislúcha toto garážové státie a aj toto vonkajšie parkovacie miesto. Tento byt nájdete v ponuke od Natálie Opátovej.